A ja som pred časom mala obdobie v mojom živote, kde skutočne to bolo pre mňa ťažké. Či už emočne, mentálne. Prišla som si naozaj aj dlhú, náročnejšiu cestu v mojom živote, kde som mala problém sama so sebou, s tým vzťahom, skutočne veľa nenávistí, strachov, veľké množstvo tej sebakritiky a strach z okolia, z ľudí. Mám pocit, že ide proti mne. Niekto ma nemá rád, niekto ma nechápe. A skôr to trvalo niekoľko rokov. Až od 16 rokov začala na sebe pracovať, čítala som veľa motivačných kníh, som rôzne tréningy od súkromného sektoru až po tie podnikateľské, ale stále skutočne, aj keď už som sa trošku cítila lepšie, veľa som riešila to pozitívne myslenie, ísť do akcie a podobne, ale vnútorne stále to bolo náročné, ťažké, každý deň som sa musela prekonávať, takže to nebolo naozaj uzdravené do tej hĺbky, do tej podstaty, čo mi samozrejme zrkadlil aj život v iných oblastiach. Čo ešte také by som povedala, bolo pre mňa bolestivé v mojom živote, tak boli práve tie vzťahy v mojom živote, tie partnerské predovšetkým. A samozrejme tie financie, skutočne veľakrát sa mi opakovane dialo to, že aj keď som mala úspech, aj keď som sa posúvala, ale ako náhle som mala ísť finančne do plusu, zrazu sa niečo udialo, buď skončil projekt, alebo proste prišiel nejaký problém v živote a skutočne sa nedokázala dostať do toho plusu. Takže ak aj ty vidíš vo svojom živote situácie, ktoré sa ti opakujú, čiže vo osobnom živote, v rámci toho, ako sa k tebe ľudia správajú, alebo aký máš ten vzťah, či nejaké nedorozumenia, konflikty s tvojim partnerom, až po tie rodinné vzťahy a samozrejme, ako otvoriť tú hojnosť, byť spokojná, napojená na seba, tak viem ti skutočne ukázať tú cestu. Lebo 6 rokov dozadu sa mi otvorili duchovné dary, kde sa mi otvorilo práve to poznanie, ako skutočne funguje ten život a som zistila, že skutočne na to, aby sme upratali tie hlbšie skryté úrovne, skryté negatívne vplyvy, potrebujeme pracovať cez naše podvedomie, cez úroveň duše, cez, by som povedala, aj tie zablokované energie a bloky v tebe same potrebujeme upratať až po tie rodové generácie a hlbšie úrovne až po tie nové životy. A skutočne, ako náhle som pracovala so sebou, práve cez tie generačne zablokované veci, či sme karmy a kliadieb, to bol prvý moment, kde sa mi strojnásobil môj príjem v rámci mojej práce za mesiac práce s týmito úrovňami. Takže skutočne, ak si v živote a vnímaš, že je oblasť, kde si zablokovaná, ale máš práve veľa v sebe nespracovaných tých vnútorných emócií, bolesti či hnevov z tvojej minulosti, či ešte máš staré traumy z tvojho detstva, tak ťa pozývam na masterclass, ktorý bude piatok, nedeľu a pondelok, mám pripraviť viaceré termíny, aby si skutočne našla to, keď ti najviac vyhovuje. A tam ti prezradím isté dôležité princípy, ako si skutočne môžeš aj ty pohnúť vo svojom živote. Prejdeme si aj to, prečo sa ti dejú isté tie komplikované veci v tvojom živote a čo potrebuješ spraviť na to, aby sa dokázala odblokovať. Takže teším sa na teba, čo skoro sa vidíme a skutočne sa oplatí prísť. Je to jedinečná príležitosť, kde pozdielam isté skúsenosti aj z môjho života, nakoľko ja prichádzam zo života, z praxe, mám to pochopené, mám to precítené a skutočne poznám, rozumiem, ako to treba upratať, aby šla hlboká zmena v tebe samej, kde sa následne otvára vnútorná sebaláska, sebaprijatie, nové talenty, nové dary, čo sa udialo aj so mnou. Takže vítam ťa a vyber si piatok, nedeľa a pondelok, teším sa na teba a bližšie linky informácií nájdeš v popise.